nové video a dnes natočíme, že sme opice. A máme tu aj svojho kamoša ninjagamera.sk. Tak, potrenujeme si nejaký speed, aby sme bola najlepšia opica na svete. No, fakt chcem byť. Čaute. No, konečne nás pozdravil. Všetci mu zatlieskajte. Tak, vyskákame tu nejaké obíčku a zoberieme si víny. Kámo, ja už mám prvý vín. Ja už dávno. Aha. Skúsim toto. No, tak mi to veľmi ide. Dobre. Tak. Musím si kúpiť nový chvost. Tak idem si nafarmiť. Keď sa vám bude video páčiť, tak zanechajte like. Že ninjagamer.sk. No. Keď niekto sleduje z vás asi ninjagamer.sk, tak sme urobili animačku, ktorá má už 600 zliadnutí. Tak. Že, kámo? Tak, vypadám ako opica. A mám nový chvost. Tak to je super. Tak ja si idem nafarmiť, aby sme mohli vyhrať. A bol som najlepší. Nepočkaj. Aj ty musíš byť dobrý. Čiže. Poď, ideme rýchlo farmiť. Ja už môžem ísť na tú ďalšiu stage. Kde som ňou? Hej, ale dáva si rebuild. Ešte nemal som ho ani. Potrebuješ level 15. Tak. Čo? Ja som nejako spomalil. Tak toto bolo divné. Ja som nejako začal spomaľovať. Nožky, alebo 4 nohy, ja neviem, že to mám počítať, že je to... No, aha, tak. Šimpanzini, bananiny, brainrot. A máme 5 vínov. Pekne. Budeme najlepšie opice na svete. ninjagamer.sk. Aspoň povedal 5 úslov. Kámo, prečo nerozprávaš? Čo? 99 speed. Už mám 1000 speed. Až 14 level. Máme tu nejaké veci, ale takto nemôžeme používať, lebo to nie je zadarmo. A musí sa tam prihlásiť do nejakej crew, alebo dať tejto hre like. Ja si dám rebuild. Ty už máš na rebirth? Aha, a ja? Ale ja ešte si zoberiem 5 vinov a potom si dám rebirth. Ja už som si dal. Tak, rebirth. Znova začíname od začiatku, ale keď sme si dali rebirth, tak budeme mať viac a viac vecí. Nie veci, ale rýchlosti. No, ale aj nejaké veci. Máme tu tašku a môžeme si kúpiť trail, auru. Ja by som chcel tu rainbow. Možno to budeme natáčať veľakrát, lebo tá hra ma troška baví. Nechcem. Tak. Pôjdeme ešte poskákať obíčkou. A prepáčte, že som už dlho nenatáčal, ale... Au. Znova asi môžem natáčať, lebo som sa učil vylepšovať videá a pomáhal som ninjagamer.sk a troška zväčšiť popularitu. Nie. Dobre. Tak. Najlepší običkár. Hop. Máme ďalších 5 vínov. Možno máme už na ďalšie. Máme tigra... Počkaj. Ale ja myslím, že som Tarzan. A nie opica. Počkaj, to je najlepší chvost.
Nie, potom sa tam ešte dá vyliesť, nevieš? Tam hore. Tam sú ďalšie chvosty. Tak, rýchlo tu pobežíme. Tarzan ide na vec. Tak. A už som veľmi rýchly. Koľko máš speed? 17. level. Ja mám 15. Som lepší. Ty sa mi nevyrovnáš. No. GG. Nezvládol som ani ten level kvôli tomu, lebo som chcel flexiť. Zvyčiť svoju auru. Ju mám na 40, keď dobre počítam. GG. Keď chcete mi zväčšiť auru, tak dajte odber. Ideš tam? Ja. Ok, ja áno. Ja na to kašlem. Som najrýchlejšia opica. Arr. Čakáme. Čiže bro. Ja som už taký rýchly, že už ja ani sám to nezvládnem. No koľko máš síly? 23 level. Ale síly. 5000. Dobre. Som No. ako lepúr. Nepočkaj, proste sme opice, nie žiadny. Ja mám level. Tarzan. 22. Bro, ja toto preskočím. Čo preskočíš? Tak som sa nemal vychvalovať. Bro. Čo si chcel preskočiť? Preskočil najďalej. Ďalšie. Tak. Už som hovoril vôbec, že bude viac častí? Asi hej. My už si sami nepamätáme. Ja tu hrám. Kamo, bro, ja som lepší než ty. Keby som mal vlastný server, tak by sme si dali súťaž. Kto bude mať... Prečo si neurobil? Potom sa asi pozriem na ďalšej časti. Vieš, ak si kúpiš lepší chvost, vieš tam vyliesť? To by si potreboval. Ja tam neviem vyliesť. Mám mu 20 plus. A keď si chceš kúpiť lepší chvost, ja vylezieš tam? Teda tu je ďalšie Tak si chvosty. tam vylezol. My potrebujeme 100. Ja tam neviem vyliesť. Tak. Tam Idem. vylezol. Musím získať 100 vinov. Mne to nejako nejde. Tak. Kamo. GG, bro. GG. Ja sa ty skáčeš pod tým. No dive. Nie. Dáš si Ty rybier. brďo. Dáš si Tak si zoberieme viny. rybier. To asi bolo všetko. Dajte na video like a odber.